Čaute diváci, dneska na Anomaly Hospital, takže idem na to. Takže jeden pacient už ide tam, ako vidíte, na fialovým. OK. Ja mám teraz v ruke syr. Guten Tag. Čo by ste chceli? Že musíme Barney, takú čiernu myš. Ju musíme poslúchať úplne. Ona nám dá kľúč ku takému trezoru. A nezabudnite mi plesknúť alebo kopnúť like. Ďakujem. A dneska mojou zasluhou bude, aby sa mi podarilo Barney, tú myš, tú Barney, aby mi dala ten kľúčik. To sa dneska budem snažiť, aby sa to dalo. O tom bude toto celé. Bude to asi po dieloch. Dúfam, že už Barney príde v tomto druhom chapteri. Deň dobrý, či dovidenia. Kde je doktor? Ja som si dal skip, že... Excellent. 5. Počkaj, teraz mohol by prísť ten zlý. Nevadí, že je to zlý, len musím dať kávičku. Dobre. Najprv som nechápal tomu, že trojka a tak, tomu som nechápala, teraz tomu chápem ako úplne veľa. Zdravých koho? Ešte ten, čo chce tú kávu. Nemáte za čo, poďte do našej nemocnice, poďte. Ja sa nejdem od nudy. Dobrý deň, či dobrý večer vlastne. Nie ste zlí? Nie, nevyzerá to. Dobre vyzeráte. Že ako dobre vyzeráte, že nie ste zlí. Čo? Pane? Poďte. Rýchlo, au. Ten zlý je tam. Tu máte. Dobre, ho radšej rýchlejšie ošetrím, lebo vyzeráte ako fajn, že nie ste zlí podľa mňa. No ste bieli. Bieliny ako nie pleťovo, ale myslím, tieto zvieratá touto farbou nie sú zlé. Až tak, počkaj, tomu dám. Neviem. A podľa mňa nie sú až takí, že veľa ich tak není tých. Je dobre, veď nezvoň. Toto si odomknem. Nezvoň. Nezvoň, veď si aj tak zlý. Čo tak? Ja som stretnúť stalkera v tejto hre. Čo tu zasa blbne? Dobre, kamera nevypadla. Si dobrý? Jasné. Všetko chill. Nech sa ti páči. Áno.
Že asi už len 2 pacientov mám ošetriť, hej. Dobrý, kolega. To tak pomaly trvá. OK. Všetky tabletky, mi sa vám páči. Počkaj, ale sú to tie isté? OK. Ja som hral raz takú, presne toto isté. A hneď v prvom dni zomrel jeden. Ja som mal také nervy. Tak som to radšej vypol, že nechcem ani vedieť, čo sa stane v druhom. Aha, pozrite, takýto som malý. Ja mám veľa peňazí, ale nechcem si ich míňať. No 130, 140. Ako 140 tých mačacích coinov, či ako sa to volá. Ja aj teplomer. Jaj, ja som vyhodil to správne. Nech sa ti páči, tu máš infúziu. Ja končím deň. Yes! Áno! Yes. Excellent. 8, ty koľky, dobre, dávaj sem. Tak, počkaj, tak zatvoriť. Teraz koľko? Teraz 5 mám ošetriť. Ne. Prečo tento... Ja som len špalalizer. V tejto časti asi nebude ukázané ten kľúč alebo nejaké tie také vecičky odchytené, dobre. Však iba teraz začínam. OK, choďte na 8. Áno, tam mám otvorené nové, teraz bude operácia. A zase ide ten istý ako keby. Ty prestaň moje okno rozbíjať, inak ti ja rozbijem tvoju hlavu. A neošetrím ťa. OK, vyzeráš v poho. OK, hej, dobre. Čo hovorí? Tam ten, čo sedí. Už len traja. Áno, rád, či Barney, či ako sa volá, ja neviem. Počkaj, kávičku si len dám. Dobre, áno. Dobre, idem sa s ním rozprávať. Toto sa musím rozprávať. Ne, tak teraz som nedostal ten kľúč. Tak to si zatvoriť. Cikoky, pozrite. Cikoky. To čo je za netvor. Áno, dobre, mám kávu. Chcel som celú vypiť, ale pre tohto pána vždycky mám kávu. A ty si zlý, vieš, Barney? Tu máš odchlipnutú. Koľko ešte pacientov? 2.
Toto zatiaľ môžem toto urobiť. Ich vyliečiť. 3, potom 8. No, pípa mi to, takže radšej idem. Aby sa nič nepokazilo. Sirup. Jaj, ešte 3, aha, dobre. Pozrite, že si to zapamätám, uvidíte. Jaj, keď som to aspoň postupne. Dobre. Veď mi nezvon na to. Nemôžem ani nikoho vyšetriť. A na fotke je to málo kedy zvýraznené, že je zlý. To už v tých 20 shiftách. Dobre, padajte. Som posledný, no ja som tohto tu vpustím, zatvor aj radšej dvere. Ja sa bojím. Pozrite, on sa pozrie... Aha, vidíte, on sa pozrie na tie kamery. Rád, počkajte, ešte mi porozprávajte ten príbeh, čo ste mi mali porozprávať. Dobre, vyskytuje vraj dobrá. Fotka. Mne sa vám páči. Áno, dobre. Ideme na operáciu. Najprv ideme to horšie. Dobrý deň, ja som skúsený doktor. Takže ideme na to. Orgán toto. Nôž. Skalpel. Tabletky. Viem, že ľudia si ich niekedy milia s týmito tabletkami, čo sú tu napravo. Dobre. Skalpel. Toto. Tu máš. Yes, úspešne. Úspešne prežil. Dobrý, vy máte problémy so srdcom? Počkajte, ja to radšej zatvorím, lebo môžete utiecť. Tu máte infúziu. Však by tu prišla anomália, keby som nezatvoril. No dobre. No rýchlejšie. Dobre. Jaj. Iba jednu vec? OK. Veď mi to nepíšky. Nech to nepíšky. OK, už je to zatvorené. Shop. Takže ja idem tohto prebudiť. Takto. Ak sa vám páčilo toto video, tak kto mi nedal odber, tak nech mi okamžite pleskne, alebo kopne, to mi je jedno. Nech mi ho dá, alebo mi dajte aj lajky, ďakujem. Takže dajte mi aj lajky, aj odbery, tí, čo mi nedali.
Takže ja idem. A však druhá časť bude napínavejšia, takže uvidíme sa ďalej, takže čaute, čau.